Ukrajina stráca pred kľúčovými rokovaniami o miery ESO z rukáva. Ruský rezort obrany v útorok oznámil, že jeho sily znovu dobili až 12 dedín v Kurskej oblasti, ktoré Ukrajina zabrala v auguste minulého roka. Pokročili aj v ukrajinskej oblasti Sumy. Rusi postupujú na Kotol v Kursku, aspoň zo 7 smerov. Po ich boku bojuje údajne až 12 000 severokorejských vojakov. Ich postup je podľa ruského blogera Jurija Podoláka taký rýchly, že má problém držať krok s udalosťami na boisku. Ukrajinské jednotky v Kursku sú vraj uväznené v niekoľkých kapsách. Rybar, ďalší ruský bloger blízky ministerstvu obrany, dokonca napísal, že front sa pretrhol a Rusi smerujú na ukrajinské územie, aby prerezali hlavné cesty vedúce do Kurskej oblasti. Bojovalo sa aj v metropole regiónu, meste Sudža. To bolo pre Kremel dlho kľúčovým uzlom na zásobovanie Európy plynom. Práve cez odstavený plynovod sa zhruba 100 vojakov preplazila na okraj mesta a vytvorili tam oporný bod. Kyjev tvrdil, že tieto jednotky zničil. V stredu ráno však západné aj ruské zdroje informovali, že Ukrajinci stratili už aj Sudžu. Internetom kolujú zábery ruských vojakov s národnými vlajkami priamo z centra mesta. Nemecký vojenský analytik Julian Röpke to potvrdil so slovami, že operácia Kursk sa po 7 mesiacoch a 6 dňoch skončila. Pre Kyjev prichádzajú tieto správy v nevhodnom čase, keď americkí a ukrajinskí vyjednávači dosiahli zhodu o okamžitom jednomesačnom prímeri s Kremlom. Dobité ruské územie pritom malo slúžiť ako vyjednávacia páka Ukrajincov pri rokovaniach o trvalom miery. Tá má teraz čoraz menšiu silu. Straty územia pravdepodobne nastali aj v dôsledku zamedzenia prístupu k americkým spravodajským informáciám a satelitným dátam. Ukrajinu od nich na pár dní odstrihol americký prezident Donald Trump, ktorý tlačí na rýchly koniec vojny.